že je vidieť, že už vlastne nastáva aj aktualizácia dát na obrazovke. A máme teda jednu nevidenú poštu, žiadne nejaké chatové prichodzie správy na Skype. Toto nie je ešte dopracované, ale v podstate tam budú nejaké nastávajúce eventy v budúcnosti, alebo možno, že týkajúce sa dneska a dva neprijaté hovory, ktoré som ja urobil testováciu na Skype. Ďalej sa tu teda to zobrazuje už meniny podľa Google kalendára, ktorý je tam dodaný, porovnaný s dnešným datumom. Aktuálne počasie je tu vlastne ikona preberaná rovno zo serverov Google, takisto ich popis a teplota v stupňoch Celzia. Tu som dal len taký kruh úplne, ktorý vlastne ale bude, tam by mala byť vlastne fotka z obľúbeného albumu, ktorá sa bude môcť nastaviť v nástrojoch, v nastaveniach. To je asi všetko, čo je dopracované na hlavnej obrazovke. Pôjdem asi od konca, modul fotky. Opäť je tu tab bar controller, kde sú vlastne preberané informácie z toho, čo je na disku v obrázku, ako My Pictures a ich zložky. S tým, že vlastne po kliknutí sa načítajú obrázky do ďalšieho listboxu, ktorý je umiestnený horizontálne. Bude ešte potrebné zväčšiť ako fotky tak, aby vošli tu, prípadne zmenšiť listbox. Toto je len testovací kontroler. Po kliknutí sa zobrazuje previel pod tým, nie je nastavené ešte uniform, takže nesedí akože picture ratio, ale ako v podstate už to funguje. Po klikaní teraz, keď klikám na tlačítka doľava doprava, sa fotky budú meniť. Ďalej tu máme modul hodiny, o ktorom sme sa rozprávali. Nie je to ešte dopracované, ale už sa z plochy vlastne stiahuje aktuálna plocha a umiestňuje sa na pozadie. S tým, že hodiny sú tu ešte. Tu by mal byť urobený nejaký ten lock screen a ešte nejaké fotky možno, že preberané z toho modulu fotiek, že by tu prebiehal nejaký slideshow, možno, že nejaká hudba, i keď tu vlastne nejaký hudobný modul v všeobecnosti podľa mňa chýba. Dal by sa dopracovať a prepojiť s týmto modulom. Takže nástroje. Zmenil som už ikonku, ale chcel som sa ešte zastaviť pri tomto module, kde sú vlastne preberané hry rovno z Windows 7 Games Center, kde potom po kliknutí sa spustí daná aplikácia. Takže tie nastavenia. Hovorím, keďže ešte to celé nemám dopracované, tak nejaké nastavenie nehrajú úlohu, keďže väčšina tých informácií je tam písaná napevno v programovom kóde, ale budú sa tu nastavať, že som tu robil aj zložku pre fotky, teoreticky nastaviť nejaké prechody medzi jednotlivými fotkami, prípadne nejakú hudbu, určiť zložky, v ktorých sa budú mať dané fotky alebo teda adresáre prehľadávať. Ďalej ešte k počasiu som tu začal pracovať na tom, že ako často bude treba obnovať frekvencie, či to bude v stupňoch Celzia, či to bude vo Fahrenheitových, nastaviť dané miesto, preberanie informácií. A to je asi všetko, čo prejdem teda na počasie. Samozrejme fonty nesedia, lebo je tu na vysoký font nastavený, ale to je tá istá hláška z Google, tá istá ikona, s tým, že tu sú ešte pridané informácie o vlhkosti. Toto je predpoveď na 4 dní, viac ako 4 dní Google API neumožňuje, takže som 5. stĺpec odstránil. Neviem, čo vlastne znamenali dané farby, ale keď to bude vlastne závislé od daných hlášok, teda od conditionu, tak potom je možné samozrejme zmeniť tieto farby. Stupne sedia len sú v Fahrenheitoch, ešte nie sú prepočítané. To je asi z predpovedí všetko. No a potom tu ešte máme klasické moduly, teda e-mailový modul, kde teda sú takisto tab bar controller, sa pripojí teda na IMAP konto, stiahne si odtiaľ správy, po kliknutí na danú správu sa otvára nové okno, v ktorom je listbox s tými správami, ktoré sme si vybrali a s editorom HTML, v ktorom sa zobrazujú správy, keďže správy nie sú v normálnom textovej podobe, ale v HTML, tak to je možné zobrazovať tieto správy jednotlivo. A posledný modul ľudia, v podstate tam nebolo nič také urobené, len je tam ešte tá ukážka toho, že vlastne svieti to a porovnáva to so Skypeom. Je vidieť teda to meno
a keď človek klikne na ten chat, tak sa mu normálne otvorí Skype a je ukázané, že vlastne ten online stav sedí, lebo keď otvorím niekoho iného, tak vlastne tu je vidieť, že je to offline. Skúšal som aj telefonovať vlastne s týmto, v podstate všetko funguje, len je to také trošku od veci, že vlastne keď človek dá tu na volať, tak sa mu zobrazí teda Skype okno, alebo aj nezobrazí, lebo dá sa urobiť to tak, že bude si telefonovať, len potom tie ovládacie prvky mi tu trošku chýbajú. Takže rozmýšľam nad tým, ako to celé nejako integrovať do nejakej buď to ďalšie obrazovky, alebo niečoho vyskakujúceho, kde sa to celé vloží.